Čo sú kryptomeny? Kryptomeny sú digitálne alebo virtuálne meny, ktoré využívajú kryptografiu na zabezpečenie transakcií. Na rozdiel od tradičných peňazí neexistujú vo fyzickej podobe, nenájdete ich ako bankovky alebo mince. Najznámejšou kryptomenou, ktorú všetci určite poznáte, je Bitcoin, ktorý bol predstavený v roku 2009. Kryptomeny fungujú na technológii blockchain, čo je decentralizovaná sieť počítačov, ktoré spoločne overujú a zaznamenávajú každú jednu transakciu. Táto technológia zabezpečuje transparentnosť a bezpečnosť, keďže údaje sú rozptýlené po celej sieti a nie sú uložené na jednom mieste. Na čo sú dobré kryptomeny? Poprvé decentralizácia. Kryptomeny ako Bitcoin nie sú kontrolované žiadnou vládou ani centrálnou bankou. To znamená, že žiadna autorita nemôže priamo ovplyvniť ich hodnotu alebo obeh. Po druhé, rýchle a lacné transakcie. Umožňujú posielať peniaze kdekoľvek na svete, takmer okamžite a s nízkymi poplatkami, bez potreby sprostredkovateľov alebo banky. Po tretie, bezpečnosť. Vďaka pokročilej kryptografii sú transakcie bezpečné a odolné voči podvodom. Po štvrté, anonymita. Ponúkajú určitú úroveň anonymity, keďže transakcie neobsahujú osobné údaje ako meno či adresu. Ale pamätajte na to, že všetky transakcie sú zaznamenávané na blockchaine a v prípade, že niekto zistí, ktorá je vaša peňaženka, tak si môže všetky vaše transakcie spätne dohľadať. Vrátane toho, aké kryptomeny na tej peňaženke vlastníte. Po piate, prístupnosť. Stačí vám iba internetové pripojenie a môžete kryptomeny používať bez ohľadu na to, kde sa nachádzate. A po šieste, inovácie. Kryptomeny otvárajú dvere novým technológiám a aplikáciám, napríklad v oblasti inteligentných kontraktov, známych ako smart kontrakty, či decentralizovaných financií, známych ako DeFi. Keď sme si povedali, čo sú kryptomeny, treba vedieť, čo sú aj fiat meny. Fiat meny sú tradičné peniaze, ktoré poznáme z každodenného života, ako euro, dolár alebo libra, a sú vydávané a regulované vládami a ich hodnotu podporuje dôvera verejnosti v ekonomiku krajiny. Sú centralizované, sú riadené centrálnymi bankami, ktoré kontrolujú ich obeh, úrokové sadzby a ďalšie ekonomické nástroje. Majú fyzickú a digitálnu formu. Existujú vo forme bankoviek, mincí a tiež ako digitálne záznamy na bankových účtoch. A majú právny status, čo znamená, že sú oficiálnym platidlom v krajinách a sú akceptované na platenie daní, nákupov a iných povinností. Teraz si poďme porovnať kryptomeny a fiat meny. Napríklad kontrola a regulácia. Kryptomeny sú decentralizované a čiastočne neregulované jednou entitou. Užívateľ má plnú kontrolu nad svojimi prostriedkami. Fiat meny centrálne regulované vládami a centrálnymi bankami, ktoré môžu ovplyvňovať ich hodnotu prostredníctvom monetárnej politiky. Ďalším bodom je inflácia. Kryptomeny. Niektoré majú pevne stanovené maximálne množstvo, napríklad Bitcoin má 21 miliónov mincí, čo môže zabraniť inflácii. Niektoré kryptomeny však majú dopredu stanovenú infláciu. A fiat meny? To už asi poznáte. Centrálne banky tlačia nové peniaze, čo vedie k znižovaniu hodnoty meny a inflácii. Ďalším bodom sú transakcie. Kryptomeny umožňujú rýchle medzinárodné transakcie s nízkymi poplatkami bez potreby sprostredkovateľov, a to aj cez víkendy. A fiat meny? Medzinárodné prevody môžu byť pomalé a môžu trvať aj niekoľko dní a bývajú často drahé kvôli bankovým poplatkom a regulačným prekážkam. Ďalším bodom je bezpečnosť. U kryptomien bezpečnosť závisí od užívateľa. Ak stratíte prístup alebo seed k svojej digitálnej peňaženke, môžete prísť o svoje prostriedky. Ale zasa fiat meny, tie banky poskytujú určitú úroveň ochrany, ako napríklad poistenie vkladov a možnosť reklamovať neoprávnené transakcie. Toto bolo len okrajové zhrnutie kryptomien a fiat mien. My sa však presunieme na kryptomeny a na to, ako ich používať. Najjednoduchší spôsob, ako získať nejakú kryptomenu, je jednoducho zaregistrovať sa na nejakej burze, respektíve zmenárni, ako je napríklad Binance. Poslať si tam peniaze z účtu a nakúpiť kryptomeny. Kryptomeny nemusíte kupovať celé, môžete si kúpiť len nejakú časť. Napríklad aj keď Bitcoin stojí približne 60 000, vy si môžete kúpiť malú časť len za 10. Pamätajte však na to, že ak máte peniaze na burze, musíte dôverovať v jej budúcnosť a dôveryhodnosť. Lebo v prípade, že burza skrachuje, je pravdepodobné, že už vaše kryptomeny nikdy neuvidíte. A verte mi, nebolo by to prvýkrát. Lenže podstata kryptomien spočíva v tom, že vy sami si zodpovedáte za svoje financie bez nejakého prostredníka. To znamená, že ak používate kryptopeňaženku, máte nad ňou plnú moc a nikto vám tie kryptomeny nezoberie. Lenže aj to sa môže stať. Ale nechápte ma zle. Ak budete postupovať podľa krokov v mojich videách a nebudete kašľať na pravidlá bezpečného používania, nestane sa vám, že vám peniaze, respektíve kryptomeny ukradnú. Sú dva spôsoby, ako vám môžu ukradnúť kryptomeny priamo z vašej peňaženky. Prvý spôsob je ten, že vám niekto ukradne alebo zistí seed z vašej peňaženky. Seed je spôsob, ako sa prihlasujete do peňaženky. Najčastejšie sa používa 12 alebo 24 anglických slov, ale počet
Výpočet závisí od poskytovateľa peňaženky. Pravdepodobnosť, že vám niekto uhádne 12-slovný seed je približne, teraz sa podržte, 1:340 undecilionum. To je jednotka, ktorá je nasledovaná 38 nulami. To je taká pravdepodobnosť, ako keby ste vyhrali lotériu, ale 5 krát po sebe. Takže ako vám to môže niekto zistiť? Jednoducho, ak si seed necháte zapísaný v telefóne, vyfotený v galérii, alebo si ho riadne neskriete, tak je veľká pravdepodobnosť, že vám to niekto nájde alebo vám hackne telefón. Druhý spôsob je už načrtnutý pred chvíľou a to je hacknutie. V dnešnej dobe vám stačí aj malá nepozornosť a môžete naletieť na podvod. Či už sa jedná o phishing, podvodné kryptoprojekty alebo hacknutý počítač či telefón. V dnešnej dobe je veľa spôsobov, ako okradnúť ľudí. Preto pozorne počúvajte, nech nepatrite do skupiny okradnutých ľudí. Tak sa konečne presunieme na ten úplný základ v kryptomenách a to je založenie peňaženky. Ak začínate v krypte, odporúčam vám peňaženku Trust Wallet, ktorá je veľmi jednoduchá na používanie. Tak a tu sme práve v aplikácii. Ja už tu mám nejaké vytvorené peňaženky, ale pre príklad si založím novú s tlačením pluska vpravo hore. To sa vás to pýta, či teda už peňaženku máte alebo si chcete vytvoriť novú. Keďže berieme do úvahy, že žiadnu nemáte, tak si vyberieme prvú z možností. Tu si zvolíme možnosť tajná fráza, čo znamená už spomínaný seed. Ďalej sa nás to spýta na možnosť zalohovania seedu. Pre bezpečnosť je najlepšie si ten seed zapísať niekde na papier a riadne si ho uschovať. Alebo sú aj možnosti kúpy takých kovových zapisovátok, alebo ako to nazvať. Takže volíme možnosť manuálneho zálohovania. Tu máte nejaké varovanie a veci, ktoré treba ešte odklikať a tu už máme náš seed. Z bezpečnostných dôvodov nie je možné minimálne na iPhonech, neviem ako to je na Androide, screenovať seed, takže sa vám tu zobrazuje len takáto prázdna obrazovka. Ale tu vám poradím zapísať si tie slová aj s číslami tak, ako ich vidíte a v ďalšom kroku si ukážeme prečo. Teraz môžete vidieť, prečo som vám to hovoril. Spätne sa vás to spýta na slová v náhodnom poradí. Aby sa nestalo, že máte zle zapísaný seed a už sa do tej peňaženky nevrátite v prípade stratenia alebo obnovenia druhého telefónu. Tak si vyťukáme a dáme potvrdiť. Získali sme 100 bodov, neviem k čomu sa dajú využiť, ale určite to bude niečo dobré pre začiatočníkov, takže keď tak si to pozrite. Tak a sme v peňaženke. Tu môžeme vidieť domovskú obrazovku peňaženky s hlavnými kryptomenami. Neskôr v tomto videu vám podrobne vysvetlím posielanie a príjmanie transakcií. Tu si však ukážeme, ako to vyzerá, aby ste ma o chvíľu vedeli pochopiť. Na to, aby nám niekto mohol poslať transakciu, potrebuje našu adresu. Takže dajme tomu, že chceme prijať Bitcoin. Tak si jednoducho na ne klikneme, dáme prijať a máme možnosť buď si adresu skopírovať alebo poslať QR kód. Ak nevidíte v ponuke kryptomenu, ktorú chcete, dáte jednoducho prijať a tu si vyberiete z kryptomen, ktoré chcete. Funguje tu aj klasické vyhľadávanie na to, aby ste ho nemuseli hľadať. Ak si chceme pridať kryptomenu do ponuky, prejdeme úplne dole a dáme spravovať kryptomeny a tu si jednoducho odklikáme, ktoré tam chceme mať. Ak ste však hazardéri a nakupujete kryptomeny s nízkou tržnou kapitalizáciou a peňaženka vám ju nenájde, jednoducho dáte spravovať kryptomeny, plusko vpravo hore a tu si to musíte manuálne nastaviť. Vyberiete blockchain, na ktorom je token a vložíte adresu tokenu. O ostatné sa vám vo väčšine prípadov postará peňaženka. Ale to sme preskočili. Ak chceme kryptomenu poslať, jednoducho klikneme na konkrétnu kryptomenu a klikneme na poslať. Tu vložíme adresu peňaženky, na ktorú to ideme posielať a množstvo, ktoré chceme poslať. V peňaženke sú aj iné možnosti, ako len posielať a príjmať kryptomeny. Na to sa však pozrieme v ďalších videách, aby sme z tohoto nemali celovečerný film. Predtým, než budeme pokračovať, klikni na tlačítko odoberať a poprípade zváž aj like či komentár. Ďakujem a môžeme pokračovať. Ak máte peňaženku vytvorenú, je čas na to si vysvetliť, ako funguje posielanie a príjmanie transakcií. Vysvetlím vám to v 3 dôležitých bodoch, ktoré sa pre niekoho na začiatku môžu zdať zložité, ale nezabúdajte, že zložité bolo aj naučiť sa čítať a každý z nás to už teraz berie automaticky. Ako sme si na začiatku vysvetlili, kryptomeny fungujú na blockchainoch. To ale neznamená, že každá kryptomena má svoj blockchain. A niektoré kryptomeny fungujú aj na viacerých blockchainoch, ale to si nechajme na ďalšie videá. Pre jednoduchosť príkladu si to vysvetlíme na Bitcoin a Ethereum, ktorý má každý ten svoj blockchain. Takže v prípade, že mi kamarát ide poslať Bitcoin, ja mu musím poslať adresu, na ktorú mi to má poslať. Ale tá adresa musí byť na bitcoinovej sieti. Lebo ak by som mu napríklad chcel ušetriť poplatky a poslal by som mu Ethereum adresu, pravdepodobne sa stane to, že vám nič nepríde a kamošovi sa to už nevráti. To isté platí aj v opačnom prípade. Takže ak vám kamoš bude posielať peniaze, pre istotu sa ho spýtajte, cez aký blockchain alebo cez akú sieť vám to posiela. Ak idete posielať kryptomeny, treba brať do úvahy, že je treba zaplatiť poplatok za transakciu. Každá sieť má nastavené iné poplatky a výška poplatkov sa môže meniť v závislosti od preťaženia siete. A tu narážame na to, čo väčšina ľudí na začiatku nevie alebo nechápe. Ak by som napríklad išiel posielať USDT
čo je stabilná kryptomena, ktorá kopíruje cenu dolára, tak ak by som ju išiel poslať cez Ethereum sieť, tak ten poplatok musím zaplatiť v Ethereum a nie v USDT. Na to si dávajte pozor a vždy si radšej zistite, akou mincov sa platia poplatky. Ak máte už v peňaženke napríklad spomínaný USDT na Ethereum sieti a chceli by ste USDT poslať cez Polygon sieť napríklad, tak znova narážame na prvý spomínaný bod. Existujú možnosti, ako dostať z jedného blockchainu na druhý nejakú mincu pomocou bridgeu, ale väčšina z týchto bridgeov neakceptuje malé množstvo peňazí. V tomto prípade je ideálne riešenie poslať si tú mincu na nejakú burzu a poslať si to na tom blockchaine, na ktorý chceme. Verím, že ak tomu nechápete, tak si to vyskúšate párkrát a už to budete robiť automaticky. Kryptomeny celkovo pôsobia celkom zložito, ale ak ste obyčajný užívateľ a nezabíhate do technických vecí, tak to bude pre vás jednoduché. Ale na všetko je treba si to vyskúšať. A prečo by som odporúčal sa venovať kryptomenám? Sú ľudia, ktorí neveria kryptomenám a ja im to nemám za zlé. Ani sa ich nesnažím presviečať, ale berte na vedomie, že nástupom Bitcoinu nastala vo svete revolúcia a nielen vo finančnom svete. Ak budete vedieť s kryptomenami zaobchádzať, tak máte konkurenčnú výhodu oproti väčšine ľudí. Ja som Savko a budem rád, ak sa uvidíme u ďalšieho videa.